Dano Bohinský. Tu v Bašte som bol lektorom výtvarného kurzu portrét, nazvali sme to Portrét v Bašte. Pracovali sme s 7 účastníkmi, no nejak sa nám to takto rozbiehalo, 7-8, bolo to 7 stretnutí a vlastne bola to práca s ľuďmi bez domova. Keďže som výtvarník a pôsobil som aj v azylovom dome ako dozorná služba, tak nás napadla taká myšlienka, že to môžeme nejako spojiť, keďže vo výtvarnom umení to bolo často nejak spájané, tí ľudia bez domova a maľba ich tváre. Tak sme si povolali týchto ľudí a zároveň to bola aj pomoc pre nich, pretože za každé sedenie vlastne boli nejak odmenení a mohli si za to zlepšiť svoje vlastne životné podmienky. No a skúšali sme vlastne maľovať, kresliť. Pre veľa účastníkov to bolo vlastne nové tým, že pracovali prvýkrát na stojane. Výsledky našej práce si môžete pozrieť v Bašte. Vrcholením bola výstava našich prác. Začali sme technikou kresby, prvá bola kresba ceruzou, potom sme prešli na uhlík, ďalej sme pracovali s akrylovými farbami a výsledná práca, ktoré sú tu aj prezentované, bola na plátne a bola to takisto farba akrylovými farbami v podstate každá práca bola na jedno sedenie a tá výsledná práca bola na 2 sedenia. Celý tento projekt vznikol vďaka podpore miestnych ľudí, vďaka podpore komunity Nacie Bardejov, Francúzskému inštitútu a Fondu na podporu umenia, za čo veľmi pekne ďakujeme. A ja si myslím osobne, že tento projekt dopadol veľmi dobre z viacerých dôvodov. Jeden z dôvodov bol ten, že sme nejakým spôsobom možno pomohli miestnej komunite ľudí bez domova. Ďalší vlastne fakt bol ten, že sa nám podarilo nejakým spôsobom nakopnúť miestnu výtvarnú mladú komunitku k tomu, aby sa začala stretávať a začala spoločne niečo robiť, za čo sme veľmi radi. No a aj dobrým takým nejakým špecifikom tohto projektu bol vlastne výlet do nedalekej poľskej galérie Zdzislawa Bekšinského, čo je vlastne svetový poľský maliar, ktorý vlastne jedinú galériu na svete má práve v blízkom poľskom Sanoku. No a zároveň by som chcel vlastne poďakovať všetkým ľuďom, ktorí sa nejakým spôsobom dotkol ten projekt. My sme radi, že to dopadlo celé dobre a už teraz vlastne plánujeme ďalšie aktivity, ďalšie kurzy a možno plánujeme viac komunikovať s miestnou výtvarnou scénou, aby tie výsledky, aby nejakým spôsobom sa posúvala dopredu a aby ten Bardejov žil aj po tej výtvarnej stránke.